V kruhu kňazov sa diskutovalo na tému hľadania pastoračných prostriedkov, ktoré by napomohli k hlbšiemu prežívaniu viery. Každý súhlasil s tým, že ide o veľmi ťažkú vec, pretože prekonať vplyv sveta so všetkými jeho ponukami je veľmi ťažké. Zaujala ma však poznámka staršieho kňaza, ktorý povedal: vplyv sveta bol vždy veľkou prekážkou pre duchovný život. Ja si však myslím, že najväčším problémom dneška je nedostatok túžby po nasledovaní Pána. A ak niekto má túto túžbu, nie je schopný pre jej naplnenie niečo obetovať. Myslím si, že tento kňaz povedal veľkú pravdu. Poznám veľa ľudí, ktorí v sebe prechovávajú túžbu po Bohu, majú dobré úmysly, ale neodvážia sa urobiť žiadny krok dopredu, lebo sa boja, že stratia niečo, čo je súčasťou ich života. Aj keď sú prítomné dobré úmysly, v srdci chýba zápal a odvaha s dôverou vykročiť k hlbšiemu vzťahu s Bohom. Možno je to preto, že v našom okolí nenachádzame príklady takéhoto odvážneho, radikálneho prežívania viery. Možno je za tým len strach, že týmto krokom toho skutočne stratíme príliš veľa. Preto azda svätý Izák Sýrsky venuje Božej prozreteľnosti a ochrane veľkú časť 5. homílie. Dáva najprv príklad mučeníkov, ktorí boli posilňovaní skryto, ale aj viditeľne anielmi. Potom dáva príklad asketikov a pustovníkov, ktorí svojim úsilím premenili nehostinnú púšť na miesto prebývania anielov. Hovorí, že anieli boli stálymi návštevníkmi tých, ktorí sa svojim asketickým životom pripodobnili ich anielskému životu. Izákové slova nám majú dodať nádej, že nie sme opustení, keď sa odvážime vydať na cestu kresťanskej dokonalosti. Bolesť zo straty nejakých dočasných vecí tohto sveta veľmi rýchlo vyprchá, keď sa nám otvorí nový horizont chápania Božích vecí a jeho ochrany a starostlivosti.